Videla som vraždu. Nebola som pri tom, ale videla som to. Mala som akúsi veľmi zvláštnu vidinu, no viem, že sa to naozaj stalo. Je to prípad pre políciu alebo kryštálovú budu? Zdá sa, že je to naozaj krv. Žiadne telo, žiadny zločin. Čo mu robili? Jedna z tvojich osobností bola možno svedkom vraždy. Klamári. V sobotu o 20:10 na Váhu.